čiaru. Zatiaľ absolútna dominancia fínskych hráčov na hadzovaní. Až takto z hĺbky obraného pásma musia zakladať Bielorusi svoje akcie. Málo kedy sa im podarí získať hneď po vhadzovaní, obzvlášť v útočnom pásme. Mantula. Trofimenko rozohral. A toto bol útočný faul Joriho Lechtereho, ktorý dáva Bielorusom ďalšiu možnosť zahrať si presilovku. Už sú tam so 6 hráčmi, naskočil Kaľužný. Rine týmto zákrokom hru prerušil. Lavicu, ale sme zvedaví, tu je teda ten faul. Aj na tú následnú situáciu, ale myslím, že to nebolo postavenie útočiaceho hráča v brankovisku, tak by totiž Bielorusi prišli o pásmo. Hádzuje sa predsa len v tom útočnom, ako klasicky na začiatku presilovky. Grabovský proti Imonenovi. Opäť hneď na začiatku presilovky sa Fínom podarilo oslobodiť a Fíni si musia prebíjať cez ich defenzívu. V tejto formácii sa to v celku bezproblémovo darí. Jere Salinen síce bez hokejky, ale zblokoval strelu, čo dáva príležitosť ísť do prečíslenia. Fínom Pakarinen vystrelil. Sergej Kosticin, ďalší zblokovaný strelecký pokus v tomto zápase. Bieloruskí hráči sa počas svojich hier tlačia do brankoviska, nevyužívajú tak strelcov na modrej čiare a snažia sa krížnymi prihrávkami z rohu, z priestorov prihrávať, strieľať naspäť na hráčov, ktorí sú pred súperovým brankárom. Až taká veľká sila na modrej čiare v bieloruskom týme nie je v tých útočných formáciách. Pamätáme si chybu Grigorenka, ktorý počasovali na modrej čiare. Snahe obetavo chytiť skakajúci puk, klakol na kolená, puku odskočil. Super to využil na strelený gól. Spoločne s Robiovom. V pozícii tretieho obrancu tento zahrál puk bieloruského týmu. Andrej Kosticin, Stas už pred brankou. Let. Palil Grablenko, trafil Komarova. Robiov. Dobre zahral Pakarinen, navyše teraz offsideový verdikt. Dneska je snad najvyššia návšteva v tejto aréne v doterajšom priebehu šampionátu. No nevidno voľným okom, žiadne voľné miesto. Si už v útočnom pásme, ale Stepanov si nerozumel s Úsenkom. Ani s Grabovským pre tendenci rovno k nemu.
obmedzil svoj pohyb, Štepanov nemohol vystreliť preto, sú veľmi dočiaľ. Aľužný. Som sa nedá ten raz dostať do útočného pásma, sekundy utekajú. Rábovský. Oni začínajú už blokovať aj prihrávky na strely. Ktorého trest sa končí. Rusi majú poslednú príležitosť a z bránkovej čiary to odpalil Martinen. Stepanov už bol Lechtere na rade, ale nestihol sa ešte dostať do daného pásma. Sa Bielorusa najväčšia príležitosť zrodila v tomto stretnutí. Stepanov. Ale tento raz sa chýbali spoluhráči pred bránkou a oddychnutý Lechtera môže zaútočiť. Proti Stasenkovi sa nepúšťal do individuálneho súboja. Monen. Vesalinen. Zabojoval za bránkou, ale Fíni získali puk a bola tam snaha o oddychu po Imonenovom zakončení. Uchtala, ale výborne zahral Kytarov, ktorý korčuloval so Stalinenom. Oliokina. On sa poriadne na dlhý čas vytradil z zápasového diania. Nepatrí medzi hráčov nasledovaných počas oslabenia oslových hier. Komarov. Nabil Lochtomáovi. Vykúzil zaujímavú piruetku v snahe udržať puk v útočnom pásme. Pre neho typickú. To je typická jeho piruetka. Korenkovi ušiel puk, čo sa snažil využiť Alola, Lechtera, Tiola. Ďal sa zdvojiť do ruky, chytil v strednom pásme. Ondiola, Palova. Stas sa postavil na správne miesto. Málo kedy vidíme takéto nepresné prihrávky od Petriho Contiolu, jeho útočníka, hlavnejších majstrov sveta. Rábovský, jeho strela na opačnú žrtku, ešte Stepanov v dorážke. Stal tam taký nevšimnutý košček od Koivista. Stal na dorážku. Obrovský tlak. Počujete, naozaj to sa nemôže hrať inak, ako si dá všetky síl. Keď je to niekedy s chybami v rozhrávke, tak Bielorusi v útočných formáciách majú takú individuálnu silu. Kosticnovcov absolútne žiadny problém zobrať puk, zaviesť ho do pásma, vystrojiť. Teraz to skúsi Andrej, ale nevšimol si Jereho Salinena. Tarov. Zbrojený pri mantineli. Posúvajú buď svojmu spoluhráčovi, keď majú možnosť presnej prihrávky, alebo len do voľného priestoru
okamžite sú atakovaní súperom. Tomáhová delovka po preťuknutí od Komarova. Veľmi dobre založil celú akciu Olli Jokinen. Komarov aj celý rád, že to nemusí riešiť nejakou zložitou prihrávkou. Veľký čarodejník s pukom to teda nie je, ale jeho bojovnosť je veľmi známa, ale teraz vynikajúca práca domáceho týmu s príležitosťou Kalužného. Po krížnej prihrávke, ktorú dostal od Alexeja Jefimenka, zamestnal Pekurinho. Na rade krátka reklama. Jedinečnú majstrovskú akciu vám teraz predvedie Rapid. Útok rozbieha klimatizácia, hliníkové disky, tempomat, multifunkčný volant a parkovacie senzory. Asistenciu si pripisuje štvoročná záruka a tesne pred koncom tretiny zvyšuje skóre tretinové financovanie. Vo finále tak víťazí Škoda Rapid s výhodou až 4200 €. Vychutnajte si jazdu s majstrovskou výhodou aj vy. Škoda. Simply clever. Tisícová návšteva dnes v Minsk Arene, ale aj väčšina divákov sa len chytá za hlavy. Dve veľké šance mali Bielorusi. Raz to skackalo na úrovni brankovej čiary z brankoviska, ale odpálil puk paradoxne najmenej hrajúci fínsky obranca Jiri Martinen. Obidvakrát, v obidvoch prípadoch teda tam bol Stepanov, teda vždy to bola prvá formácia Bielorusov. Pretože ten mal aj tú druhú príležitosť. Lebo aspoň jej náznak, keďže vystreliť mu nedovolila fínska obrana. Borenko, Vorobjov. Grabovský ešte chce využiť záverečné sekundy a preniknutie do pásma, ale zostáva ležať Sergej Kosticin v obrannom pásme Bieloruska. Sa už privolala domáceho lekára Diaz Zagorodného. Touto zrážke s Kontiolom. Dva osobné vlaky na štvrtu sa práve zrazili. No, keď nie rýchliky, tak ich nemá veľmi rád. Toto bola tá príležitosť Stepanova. Fíni dokázali upratať. V absolútnom závere druhej tretiny to Bielorusi skúšajú opäť, ale nie úplne takticky to teraz zahral Nikolaj Stasenko. Ešte príde vhádzovanie v obrannom pásme, keď už tak aspoň trafiť bránu. Ako na konci prvej tretiny. Áno, áno. Po čase. Ešte mohol počkať tú sekundu. Aj tak tam bol dosť dlho v náprahu. Stále je to dosť času na ohrozenie superovho brankára. Stas vie, že musí pokaziť guly. Proti